aj keď si možno niekto naštuduje expanzné stratégie množstva úspešných firiem, tak ja tam vnímam také akoby dve koncepty. Prvý je, že firma je úspešná na americkom trhu, typu Uber. Tak ak niekto úspeje na americkom trhu, čo je celosvetovo považovaný za najkonkurenčnejší trh, tak potom má ako keby dôkaz, že tá služba alebo ten produkt má veľkú pravdepodobnosť uspieť aj na menej konkurenčných trhoch. Čiže veľakrát, keď prvá vec je, že keď sa bavíte s americkými podnikateľmi, oni už veľakrát uvažujú, že .com a rovno to naškalujem na celý svet a podobne, ale častokrát po USA tak už idú veľmi rýchlo Kanadu, UK, Austrália a nepozerajú úplne na tú lokálnu konkurenciu, lebo majú ten dôkaz, že uspeli na najkonkurenčnejšom trhu. Naopak, ak niekto úspeje v Česku, podľa môjho názoru to vôbec nie je dôkaz, že úspeje aj v USA. No a tam, keď sa pozrieme na takú expanznú stratégiu možno firmy Bolt, čo je pôvodom estonská firma, tak oni si myslím, že idú na tzv. Underserved markets, čo je akoby trhy, kde je vysoký dopyt a malá ponuka. Čiže je to taká viac oportunistická stratégia. Podľa mňa to úplne dáva zmysel v biznisoch, ktoré sa ťažko geograficky škálujú. Čiže dajme tomu, že sociálna sieť, tak tá sa podľa mňa relatívne ľahko geograficky škáluje. Myslím si, že TikTok sa stal globálne populárny v priebehu pár týždňov alebo maximálne mesiacov. Ale dajme tomu, že taxislužba alebo vec, ktorá má nejaký fyzický presah, že je nutné mať interakciu s množstvom lokálnych partnerov, tak tam podľa mňa úplne dáva zmysel robiť geografickú expanziu cez to, že pozrieť sa, že kde je veľký dopyt, malá ponuka. To častokrát znamená, že tá akvizícia prvých zákazníkov bude lacná a v kratšom časovom horizonte sa ten trh dokáže preklopiť do takej fázy, že cash cow, že ten trh akoby generuje profitabilitu, ktorá dokáže financovať v krátkom čase ďalšiu geografickú expanziu.